Ahojte, moje meno je Samira a v dnešnom videu sa pozrieme, ako používať neurčité členy a n v angličtine. Možno si sa už učili, že pred spoluhláskami používame člen a pred samohláskami člen n, teda napríklad a book, an apple. To je síce pravda, ale čo keď máme slovičko university? Píše sa ako u, teda píšeme tam samohlásku, ale vyslovujeme spoluhlásku, vyslovujeme to j, počujete na začiatku j. Bude to an university or a university. Ak ste povedali máte pravdu, pretože ide o to, ako slovíčko vyslovujeme, nie o to, ako sa píše. Čiže a university. Takže člen dávame pred slova, ktoré začínajú, výslovnosť začína na spoluhlásku. A university. A slovíčko napríklad hodina, čo je hour, píšeme to s háčkom, ale čítame hour, bude mať člen an hour. Takže toto je dôležité pravidlo. Zapamätajte si, že tieto členy dávame podľa toho, ako slovo vyslovujeme a nie podľa toho, ako sa píše. A ďalšie pravidlo, ktoré si povieme, je, že keď má podstatné meno pred sebou prídavné meno, tak ten člen presúvame. Áno, pred prídavné meno. Ako by som povedala, on je muž, alebo on je chlap. Povieme, he is a man. Takže člen je a man, pretože M-ko je spoluhláska, počujeme ju aj vidíme ju. Ale teraz, keby som povedala, že on je čestný alebo úprimný muž, ako je čestný, honest, píšeme honest, ale čítame honest, tak ten člen budeme presúvať pre to slovičko honest. A zmení sa nám z a na an. So, he's an honest man. Poďme si to teda precvičiť. Aký člen by ste dali pred následovné frázy? Used car, teda používané auto. Bude to a used car or an used car. Keďže used vyslovujeme na j, bude to a used car. Dobre, čo takto? Interesting book. Zaujímavá kniha. Keďže nám tam začína samohláska interesting, bude to It's an interesting book. Je to zaujímavá kniha. Potom tu máme slovičko artist, teda umelec alebo umelkyňa. Aký člen by sme pred toto slovo dali? An. So she alebo he's an artist. A keď povieme, že slávny umelec, slávna umelkyňa, čiže famous artist, tak tam bude ten člen už so she's a famous artist.